Máš za sebou vlastne prípravu, ako by si ju zhodnotil v krátkosti? Príprava bola veľmi krátka, veľmi hektická. Viac menej zamerali sme sa na tréningový proces. Viacej sme preferovali tréningy. Zápasy sme hrali len počas víkendov. Prebehla príprava viac menej v pohode. Všetko, čo sme si naplánovali, sme do bodky splnili. Čiže s prípravou sme maximálne spokojní. Mústvo prešlo niekoľkými zmenami, ako by si ohodnotil nových hráčov, ktorí prišli? Tak vsadili sme na mladých zdravých hráčov. Dúfame, že sa nám to vyplatí a že nám tí hráči pomôžu. Zatiaľ sa ukazujú vo veľmi solidnom svetle. Samozrejme, došli aj dvaja skúsenejší hráči, ale až samotná súťaž ukáže, ako sme sa posunili. V podstate ty si na post asistentov vybral hráčov, ktorý, tá dvojicu, ktorá ešte minulý rok patrila do základného kádra. Bol to aj nejaký zámer? Môj zámer prakticky, odkedy som prišiel do Skalice k mládeži, tak bolo preferovať domácich ľudí, či už hráčov, či už trénerov, či už ľudí okolo toho klubu. Samozrejme, s Andrejom Fišanom som hrával, s Palim Majerníkom sa dôverne poznáme, čiže vedel som, aké sú ich ľudské vlastnosti a po tej hráčskej stránke tam nie je absolútne žiadny problém, čiže sadil som na to, že si budeme rozumieť a zatiaľ to klape úplne perfektne. Tým, že končil Andrej Fišan, uvoľnil sa vlastne miesto jednotky brankárskej, máme tu dvojicu Jonas Milošovič. Máš už jasno, kto začne ako jednotka? Máme jasno pred prvým majstrákom, to znamená, že samozrejme ten post brankársky je špecifický, ale máme v tom jasno. A čo očakávať od prvého zápasu s Banskou Bystricou? Prvý zápas s Banskou Bystricou, ako som už povedal, je to nováčik, klub s bohatou tradíciou, to znamená, že určite budú chcieť nadviazať na tú tradíciu, ktorú mali, budú chcieť sa prezentovať výkonmi, aby neboli v tej súťaži len do počtu a očakávam ťažký zápas, prvý zápas, vždy ten prvý krok je ťažký, takže očakávam zarputilého supera, ktorý bude sa snažiť niečo nám uchmatnúť, ale ja verím, že sme tak pripravení a budeme tak nabudení, že ten zápas vládneme. A ty osobne, s jakými cieľmi vstupuješ do sezóny? Akými očakávaniami? Tak ja si až také ciele, čo sa týka nejakého postavenia, nejakých výsledkov. Samozrejme, človek má nejaké ciele a nejaké predstavy o tom, ako by chcel, aby to vypadalo, ale môj hlavný cieľ je, ako som už niekoľkokrát prezentoval, hrať taký futbal alebo prezentovať sa takým futbalom, ktorý priláka na náš štadión väčšie množstvo divákov a skrátka, aby sme vytvorili takú súdržnosť diváci, mužstvo a myslím si, že potom budeme všetci spokojní.